Vážení priatelia, nachádzame sa pred obchodným domom Rožinov, na ktorého mieste má stať komplex Jusaria Plaza, ktorý tu má stať už pred 3 rokmi. Jusaria Plaza. To je spojenie najmodernejšej architektúry s najmodernejšími technológiami. Skúšali sme sa dovolať do firmy, ktorá developuje, respektíve vlastní tento objekt Jusaria Plazy, avšak s takýmto výsledkom. Anatema, prosím. Dobrý deň, mohol by som hovoriť s pánom investorom Ivanom Líškom? Je mi ľúto. Vy voláte akú firmu? Jusaria Plaza AS a Telejohn. Ako vy ste sa dovolali do firmy Anatema. Prepáčte, ale na stránke Jusaria.sk je číslo na firmu Jusaria Plaza, tak neviem. Áno, niekto majú vzadu kanceláriu, ale tam nikto nie je. A prosím vás, viete mi zadať jeho číslo? Neviem vám dať číslo na ňo. Obchodný dom Ružinov bol postavený v rokoch 1978 až 1984. Momentálne na tomto mieste stojí len rozpadávajúca sa budova. V roku 2006 investor Ivan Líška začal s jej prestavbou. Ako je známe, v roku 2006 sme začali stavať obchodný dom, obchodné centrum Jusaria Plaza. Mali sme zabezpečený úver v banke Istrobanka, ktorá mala syndikovať úver so svojou matkou Bavak AG Viedeň. Nakoľko tento úver bol veľmi vysoký, Istrobanka ho sama nemohla poskytnúť. Ale dopadlo to tak napokon, že Istrobanka so svojou matkou to neboli schopní financovať, napriek tomu, že sme mali podpísanú zmluvu, záväznú zmluvu. Bavak sa dostal do vážnych finančných problémov, boli v nútenej správe v Rakúsku, bol to veľký škandál, najväčší škandál od druhej svetovej vojny. Tým pádom vlastne celý úver prestal fungovať a banka si nesplnila povinnosť voči nám, neposkytla nám úver tak, ako bolo v zmluve podpísané. V nevyhovujúcom stave je oplotenie okolo objektu. Nasvedčujú tomu aj nasledujúce fotografie, ktoré sa nám podarilo zachytiť. Vidíme, že objekt momentálne slúži bezdomovcom ako nocľaháreň. Áno, vieme o tom, vidíme to každý deň. Ploty padajú a nielen na našej stavbe, hlavne kvôli tomu, že keď býva veľký vietor, ich jednoducho zhodí. A my máme tú smolu, že keď fúka vietor, sa oprie o túto budovu, v ktorej sedíme a vlastne tým pádom ten vietor ide do lieviku a ten nápor na ten plod je o mnoho väčší ako niekde inde, ako sú voľné priestranstva. Neustále ho opravujeme, stojí nás to veľa peňazí. Druhá vec je to, že nám to mnohokrát aj vandali, bezdomovci ten plot vyvalia a jednoducho, kým ho objednáme, musíme väčšinou tak poškodený, že sa musia nové tabule objednať, vyrobiť, kým príde firma, ktorá to dodáva, úplne určitý čas. Takže tak asi. Nevieme o tom, že by sa tu niekto pravidelne schádzal, niekedy je tu vidieť niekoho, že tu je, vtedy zavoláme políciu alebo bezpečnostnú službu, ktorá ich odtiaľ vykáže. Zabrániť tomu nevieme. Jednoducho tomu sa nedá zabrániť. Teraz sa nachádzame v Jusarii Plaze. Sami vidíte, ako to tu vyzerá. Jediné, na čo tento objekt slúži, je poskytovanie ubytovaniu bezdomovcom. Dostali sme pokutu 60 000 eur od ešte bývalého starostu. Táto pokuta bola absolútne neodôvodnená. My sme to zdôvodnili v odvolaní. Súdne pojednávania ešte nie sú ukončené, takže sme sa odvolali. Na názor sme sa pýtali aj obyvateľov Ružinova. No je to tu už 5 rokov, tak... A myslíte si, že by to už malo dokončiť niekto? No mal by. Už je to dlhý čas takto nepekné a už aj proti tomu všelijako ľudia bojujú a nič dobre. A dokedy to bude, neviem. No to nevieme ani. A ste nespokojná s tým, čo sa tu deje? Bordel je tam zajedno a mládi sa tam schádza a ešte keď je teplejšie. Rokujeme stále o vhodnom investorovi, či to bude banka, fond alebo nejaká privátna osoba. Máme stále nejaké rokovania. Samozrejme, že je globálna kríza a nie je jednoduché proste teraz tie peniaze dať dohromady.
nielen pre nás, ale vôbec pre banky. Banky momentálne nefinancujú žiadne projekty. Môžete to vidieť, že od roku 2006, keď vlastne naša banka zbankrotovala, tak sa na Slovensku žiadny veľký projekt nepostavil. Áno, myslím, v roku 2006, ktoré boli podpísané zmluvy, my sme bola posledná zmluva, pred nami bol podpísaný River Park a Eurovea. Potom sme boli my poslední. Jediná stavba, ktorá sa teraz podpísala po tých 5 rokoch, je vlastne Kúpele Centrál. Ale treba povedať jednu vec, že je tam veľmi silný investor nemecký, ktorý vlastne do toho vlial svoje peniaze a to je iný prípad. To žiaľ Bohu nevieme. My sme do tohto projektu investovali veľa svojich peňazí, ktoré tu máme umrtvené a samozrejme nám chýbajú, lebo tie peniaze nám nezarábajú, sú doslova v tej jame, ktorá tu je. Čiže snažíme sa to financovanie zohnať čo najskôr, ale s kým to bude, to skutočne momentálne nevieme. Ak o niekom viete, tak sem s ním budeme radi. Samozrejme, medzi tým pretieklo v Dunaji veľa vody, mnohé veci sa zmenili, aj trh reaguje inak na rôzne veci. Takisto obyvateľstvo si tiež zvyklo už na iné štandardy. Josaria Plaza mala byť vysokým, moderným štandardom, to aj chceme udržať, ale nejaké malé zmeny určite urobíme, nie zásadné.